Dobrý deň, priatelia. Dneska sa nachádzame v Nových Zámkoch v tomto úžasnom penthouse. Tento penthouse je pre tých, ktorí túžia po priestore, pohodlí a súkromí rodinného domu, no bez starostí, ktoré s nimi zvyčajne prichádzajú. Okolo celého bytu máme velikánsku terasu s 2 pergolami a so zázemím a predprípravou na saunu a výrivku pre dokonalý luxus a pohodlie. Priatelia, dúfam, že byt sa vám páčil. A nezabudnite, s realitnými maklérmi je to ako s vínom. Ak si vyberieš lacného, nečuduj sa, kde sa zobudíš. Dajte sa.